Takže čaute, vítajte pri ďalšom dieli z hry Shakes and Fidget. Dúfam, že už to neseká. Pekne to funguje všetko. Tak, môžeme sa vrhnúť do hry. Nachádzame sa na S3, SK, máme Mága, Beton LP. Veci, čo je nové. Za goldy, super. Neviem, čo mám kúpiť, či knihu alebo toto. Kúpime knihu, ale skúsime si dať do nás kokos 3, 2, 1, no, nič moc. 13 level, skúsime tohto. Dali sme super. Máme album. Uola. Super. Máme si podzemko. Skúsime. Tak, presunieme sa na S24. To nie je nič. Dobre, hlídka. Ináč, veľmi ľutujem, že som to nenatočil. Prvé podzemko a padol mi kilomatík o 5000. Vidíte, že prvé podzemko a kilomatík mi padol, čiže to veľmi ľutujem, že to som nenatočil, ale čo už, nedá sa všetko natočiť. Tak to máme na výdrž. Sa ospravedlňujem, mám otvorené okna, vonku idú auta a tak ďalej. Už tie videá by tak sekať nemali, tak bo už mám nový počítač, už taký výkonnejší, tak dúfam, že keď sa tá kvalita videa zlepší, tak aj tie odbery pribudnú pomaličky. Telku nechceme, to díky. Sme v cechu Šulín, SVK, tak ďalej. Dobre, na S24 sme skončili a ideme na S2, ktorá je moja hlavná postava. Máme teroristu 3, 2, 1. Tak, porovnávať veci to asi vypneme. To húbku nemáme, no. Škoda. Poďme sa na lekcii. Elíky, super, máme aspoň niečo. Tak. Spadol server. Za to sa ospravedlňujem. Niekedy to takto vypadáva. Zaútočili títo megmeni, toto je money. Ináč hobbičkári budem len na S3, čiže tu by som sa chcel dostať na takú dobrú pozíciu, lebo tu to není žiadna sláva. Na S2 a S24 to sami vidíte, aspoň tu je nejaká šanca. Dobre, dáme si tohto. Dobre, tak ja ďakujem, že ste sa kúkli na toto video a keď sa vám páčilo, dajte like, odber a